Ahojte mastodonti, dneska sa nachádzame na Liptovskej Mare. Šiel za mnou junior, poprosil ma, aby som vám predstavil našu novinku na rok 2020, nakoľko je to moja najobľúbenejšia rada našich boilí. Máme tu komplet celý set, ktorý sa skladá z 20 mm boilí, z 24 mm boilí, z boostru, dipu, pop-upov, pasty, dipovaných boilísov a neutrálky, samozrejme 20-ky, 24-ky. Tieto boilí stavané najmä na veľké vodné plochy, nádrže, priehrady, veľké jazera, veľké rieky. Čiu banán je viac utiahnutý, nerozpadajúci sa, má ale jemnejšiu štruktúru, tak aby vydržal dlhšie čakať na dne na toho vašeho správneho kapra. Táto gulička je zároveň dostatočne atraktívna, aby fungovala rýchlo, efektívne a hlavne celoročne. Obsahuje najmä ľahko stráviteľné rybie mučky, uhlohydráty. Boilies je slané, ale zároveň výrazne palivej chuti, čo kapre milujú. Takže moje osobné skúsenosti s radou Chill Banana. Myslím si, že táto rada boilies sa vydarila veľmi dobre. Bol som už tento rok na rôznych druhoch vôd, bol som na malých štrkoviskách, väčších štrkoviskách, v odstavných ramenách riek. Dneska sme na Liptovskej Mare, nakoľko predčerom tu začala sezóna. Prišli sme len včera, vyviezli sme, zakrmili. Dneska už máme krásneho kapra na moju obľúbenú kombináciu. Klasická gulička chill banánu a jedna banán popka. Fungovalo mi to fakt všade, pochytal som množstvo krásnych rýb. Na to, že máme dneska len jún, naozaj myslím si, že stojí za to vyskúšať tento produkt a nie len ja, všetci naši testeri sú spokojní a myslím, že budete spokojní aj vy. Pobral jednu guličku chill banánu s banánovou popkou. Urobil mi radosť a zahájené na mare a ideme do nich. Čau.